Ahoj, milá košikárka. Je úžasné, že pletieš košiky z pedigu v pohodli tvojho domova. Veľmi rada som ťa naučila tie základy a aj tie pokročilejšie techniky cez počítač a cez internet. Je to pohodlné, je to príjemné, je to úžasné, keď to môžeš robiť doma. Nakoľko však teraz chystám veľké košikárske stretnutie, jedinečné a myslím si, že aj jediné tohoto druhu, tak si pozri, čo pre teba mám, čo pre teba ponúkam a čo sme pre teba aj s mojim manželom pripravili, aby si sa mohla cítiť dobre, aby sme si to spolu užili, aby sme sa spoznali, aby sme sa objali, aby sme si spolu uplietli tento nádherný košík, mačacie uši a pozri sa na všetky tieto fotky, aké sme všetky šťastné, spokojné a ako sa tešíme z toho, čo sme vďaka aj živému kurzu dokázali. Ja sa na teba už na tomto stretnutí teším. Maj sa krásne a do pletenia!